také, dúfam, že ste všetci potrafili, niektorí blúdili, niektorí nie, ale šťastie ste prišli, takže... Tak... Zase z hľadiska toho, že nechodím ja po najvýročné kluby, teda po najvýročné stretnutia iných klubov, ale bol som párkrát v Renčine, na Silvestra chodívam na tieto naše stretnutia, tie, čo sa prišli. Geometria srdca s ňou dosť nepočíta. Život má jednu krásnu hranu. Život, jedna neopakovateľná chvíľa. Príjemný večer. Vítajte u nás v Kaňanke. Volám sa Marian, som členom domáceho klubu radosných a spokojných abstinentov. Spolkárom prajem k ich výročiu, že to dobre veľa takých členov, aby každý rok mohli odovzdávať kopec diplomov. Všetkým členom prajem radosnú, krásnu abstinenciu, aby to bol ich životný štýl, aby nezabudali na seba, na svoje rodiny, a takým spôsobom si užívali život, aj vďaka abstinencii. Včera sme mali klub, kde sme hovorili aj o abstinencii, o priznaní si, že som závislý. Ja som popri tom niečo hovoril a Mirko tým, že pretextoval tú pesničku z Bažín na celé Slovensko, tak ma donútil, aby som si urobil pokoj vo svojom svedomí a to povedal. Ja si želám, hovorím to už viacej, že na Hornej Nitre, ja by som bol veľmi rád a tak by som chcel, aby na Hornej Nitre všetky kluby, ktoré momentálne existujú, Andlovský a Simenský klub, Spolok Asinento Prievica, Klub Asinujúcich priateľov Prievica, Klub radosných a spokojných abstinentov Kaňanka spolupracovali. Ale do tejto spolupráce, aby sa zahrnula spolupráca všetkých klubov na Slovensku, tak ako to Mirko spieval, že nie len na výročkách, ale aj mimo výročiek, aby sme o sebe vedeli, aby sme dali znať celému Slovensku, že sú tu abstinenti a žijú krásny život v rámci celého Slovenska ako jedna rodina. Uľavil som si svojemu svedomiu, povedal som to a vám všetkým prajem príjemnú zábavu. Ešte raz spolkárom tých výročí všetko dobre, aj tým výročiakom, aj ročiakom, trojročiakom a tak ďalej. Príjemnú zábavu, ešte raz vítajte v Kaňanke. A poďakoval by som spolku za to, že nás prebehli, za pozvanie a naučili vás cestu do Kaňanky. Takže my vás veľmi radi privítame 5. novembra tohto roku v týchto priestoroch, keď sa bude konať druhé slávnostné výročné stretnutie klubu radosných a spokojných abstinentov v Kaňanke. Teším sa ešte raz na vás. Vítajte. Ešte raz. Maria, oh, get out of here.
Thank you.
prosím, zapravili. Ako by sa v tej chvíli musel zvedzť. A dnes, si tu kvôli frajerke alebo kvôli Jánovi? Ženy k tebe. Či si tu kvôli frajerke alebo kvôli Jánovi? Kvôli Marte. Yeah.